Preskúmajte našu úplne novú inteligentnú batériu. Jedna do kuchyne a jedna do kúpeľne. Táto inteligentná batéria s dvojitou funkciou má ramená na teplú a studenú vodu. Kúpte si svoju hneď teraz, šéf mi práve volal, aby mi oznámil, že mu končí nájomná zmluva na sklad a že sa potrebuje urgentne presťahovať. Máme tiež stovky objednávok na sklad, ktoré je potrebné urgentne spracovať. Môže sa voľne otáčať o 360 stupeň. Vnútri môžete vidieť kolieska. Počuť jej chod a cítiť jej vynikajúcu kvalitu vrátane zosilneného mosadzného tesnenia a keramického jadra. V ruke sa cíti pevne a je odolná voči hrdzi a korózii. A textúra je vynikajúca, vhodná do kuchyne aj kúpeľne, či už máte jedno alebo dvojdres, funguje bez námahy. K dispozícii sú dva režimy prúdenia vody, striekanie a prúdenie. Môže sa tiež voľne otáčať o 360 stupeň, už sa nemusíte ohýbať ani čupnúť, aby ste si umyli tvár alebo zuby, či už si umývate zuby alebo vlasy. Kľúčové je, že poskytuje súčasne teplú aj studenú vodu. Jedna strana vypúšťa studenú vodu, druhá horúcu vodu, vhodné pre všetky ročné obdobia. Produkt, ktorý dostanete, obsahuje kompletnú sadu príslušenstva, vďaka čomu je inštalácia veľmi jednoduchá. Môžete si ho nainštalovať sami. Momentálne máme výpredaj so zľavnenou cenou. Záujemcovia o produkty, prosím, kliknite na tlačidlo nižšie pre viac informácií. Ak je produkt ešte na sklade, nakúpte ho čo najskôr. Ak sa zobrazuje ako vypredaný, znamená to, že je vypredaný. Táto batéria sa veľmi ľahko používa, je vyrobená z nehrdzavejúcej ocele, má pevný pocit a vynikajúcu kvalitu. Vnútorné jadro je vyrobené zo zosilnenej mosadze, čo zaručuje vynikajúcu kvalitu. Batéria sa môže voľne otáčať o 360 stupeň. Výrobca tiež dodáva dve hadice. Jednu na studenú vodu a jednu na teplú vodu. Bežne je samostatný nákup hadíc drahý, ale teraz výrobca dodáva priamo s dopravou zdarma, vďaka čomu je veľmi cenovo dostupná a inštalácia je tiež veľmi jednoduchá. Môžeme si ho vziať domov a nainštalovať sami, funguje to s akýmkoľvek typom hadice.